Veľmi sa tešíme, že práve podcast ⁇ Sťahy SR, ktorý pre vás vyrábame, sa vám páči, že ho počúvate a že nás máte radi. A preto sme sa rozhodli uchádzať sa o miesto v súťaži podcast roka. Svoj hlas nám môžete dostať do 16. júna na stránke podcastroka.sk alebo sa tam viete preklikať aj cez web express.sk. Takže keď zahlasujete, poďakujeme vám. Keď nie, je to slobodné rozhodnutie. <laughs> vzťahy s ručením obmedzeným. Simona a Joe Trendy na Expresse. Môžem byť vďaka tebe tomu, že ty si ten zlý, tak ja môžem byť <laughs> tá dobrá matka. Počuli ste to Aj, všetci, nie, nie. že, že, čo, že som že zlý? Damian, napočítam do 5. A musí to byť. Vôbec som nemal plány, iba som si hovoril, že ty že niekto stihne, lebo akože naozaj, že neviem, že čo budem robiť. A je že na tie deti to funguje proste, že to je neuveriteľné. Že nech nechápem tomu, ale proste začneš počítať a dieťa začne viac poslúchať. Podľa toho vieš, že si dobrý rodič, že sa snažíš byť lepší rodič, ako si mal tý rodičov. Už potom, keď si ten helikopterový rodič, sa to volá ináč, vieš o tom? Hej. Helikopterový, no. Helikopter že všetko im akože dávaš, a toto a podávaš. Tak sú takí premotivovaní rodiči, ale akože tiež, tiež si myslím, že akože sú to iba naše názory, hej, vychovajte si to, ak chcete. Deti sú zmenšeniny dospelých. Čo robiť, ak chceme, aby boli deti ako my? Nemali by sme skôr chcieť, aby boli lepšie ako my? Aké metódy použiť na výchovu? Treba deťom veci zakazovať? Alebo naopak všetko dovolovať? A čo ak si potom ale budú veľa dovolovať? A ako vychovávali naši rodičia? Boli moc prísni alebo akurát prísni? A akí rodičia sme my? To nám asi povie až naše dieťa, keď bude staršie. Ale jedno je isté. Mali by sme sa snažiť, pretože raz ono bude musieť prebaľovať nás. Výchova detí, to je naša dnešná téma. Vypočúvate vzťahy SRO. Moje meno je Joe Trendy a je tu so mnou aj moja manželka, pani Simonová. Ty si zase nastolil súbor otázok. Ano. Súbor otázok na začiatku, normálne. že... Uvidíme, no. či na konci budú odpovede, akože treba to takto brať. Tak ono podľa mňa ľudia nečakajú, že nejako, že poskytneme tie odpovede. Nie, My poskytneme ešte viac otázok a prípadne rozvinieme tieto otázky do viac otázok. <laughs> ano, a on, ano. oni sa tým môžu trápiť vždy celý týždeň, až kým nevidie nová epizóda vzťahy SRO, kde sa venujeme už ale úplne inej téme. Áno, áno, je to taká rozvojová, epizóda, <laughs> rozvojová relácia, rozvoj... Ro rozvíjame otázky ale odpovede ale... neposkytujeme. Áno, takže... rozvíjame otázky, v niektorých prípadoch rozvíjame aj vás, ale je to veľmi malo prípadov, ale tešíme sa, ak aj títo jedinci nás aj dnes počúvajú. Priatelia, je to tak, sú to vzťahy SRO opäť a vy nám môžete napísať na číslo 09. 05, 612, 612. Áno, tejko je tu cez čísla. Ja som rád, že si si, ale tie prvé dve si fakt, že je dalo fantasticky. Tie prvé dve som vedela. Ja som, tu, ja som tu cez emócie, to viete. A nezabudnite, pohádame sa za vás. No, Simonka, poďme uh, si dať maslo na hlavu. <laughs> Alebo... Maslo na hlavu, klobúk na hlavu mm. a maslo. Áno, bavíme sa o výchove detí. Bavíme sa o výchove detí a je to pravda, že my jedno dieťa v starostlivosti máme. Ešte jeden stále. Jeden a by som povedal. Lebo jeden a Aha, ty myslíš, že aj psíka. Bez je, akože majú veľa zvieratka. Milo sme to preberali, že zvieratka majú veľa spoločné s deťmi. Áno. Nechajme to pri tom, že už máte epizódu o domácich zvieratách, ktorá je vonku. Samozrejme poškodila mi reputáciu, ale nebudem sa k tomu vyjadrovať. Uh... Chcem si tú reputáciu poškodiť ešte viac Prečo preto, sa, sa bavíme o deťoch. <laughs> <Hej. laughs> Nie, naozaj vychovávame nášho uh, spoločného teda no, no môjho syna, ale už tak uh, viac-menej. Spol <laughs> spolubývajúceho, Polobivajúceho, uh, ktorý má 8 alebo 9 rokov, neviem teraz presne. 8,5. 8,5, 83 štvrte už má. Áno. To je mhm. ešte ten vek, keď keď sa ti niekto obteže, že koľko máš rokov, tak hovoríš to O 8 a 3 8 a 9, lebo už a, skoro... A áno, že sa mi páči, že deti, že čím sú, že čím sú mladšie, tým chcú byť staršie. A potom akože ja som si už uvedomil, že čím som starší, že... Hm. Nedá sa cúvať, že, <laughs> že trošku, že by som... Áno, áno. A tak to je samostatná kapitola toho, že čo sme ako deti nemali radi a chceli by sme to zase naspäť robiť napríklad spanie po obede. To Och. je tvoje akože... Moja špecialitka, beauty nepíka, ale tak to už sme v viacerých epizodách rozobrali. Áno, ja budem dúfať, že keď raz budeme mať druhé dieťa, že bude spávať tak ako ty, kľudne v tých istých časoch, lebo ako sa hovorí, keď je to, to odporúčajú čerstvým matkám, že, že, spí, keď spí tvoje dieťa mm -hmm. a ty už spíš, ale ešte nemáme to dieťa. Áno, áno, ťak, ale ja, tak, že ak, pripravený, pripravený budem. Ano, ale takže nečakám, neč nečakám, lebo si to teraz tak povedala, že už ako keby bolo nejaké dieťa na ceste. <rý> nie, nie, ona je vo hviezdičkách. Dvo, aha, presne, a potom <rý> pláva. uvidím, a bocianik príde s plachtou, <rý> príde s plachtou a, a hodí tebe. ho cez komín. Tebe čo povedali rodičia, že ako si sa narodil? Vôbec uh, neviem, či by sme to nejak preberali. Narodil som sa. Čo, čo <rý> Nebe, te... Na Orave to je proste tak, že... Po, nie, na Orave naozaj nosí deti bocian. <laughs> <laughs> Tam je, je to fakt, že skutočná vec. Že... Tak to si na to, hej, že nie, ešte ťa to, ne, to neprešlo, že stalo si v tom, ja že som ten o tom bocian. Chodí... Bocian uh, Norbert. Aha. V tvrdošine tvrdošine to... pušajú po rieke zase nie. V tom... A, a ja, v košíku, hej. V košikoch. Ako... <laughs> Áno, a tak vznikol Rím. No. Strdošina. <laughs> <Z> <laughs> pri tvrdošine. Rím pri tvrdošine. <laughs> <laughs> no, ale ako my podľa teba, uh, myslíš, že sme prísni rodičia? Teda nehovor o mne teraz. Áno, <laughs> <laughs> ty si taký prísnejší článok, uh, ale myslím si, že to ako keby pomohlo tej našej rodine, že ja som práve tá matka, Mo môžem byť vďaka tebe tomu, že ty si ten zlý, tak ja môžem byť <laughs> tá dobrá matka. Počuli ste to všetci, že, že, že som že zlý? Ale ja keď som akože bola sama s dámkom, tak vlastne pre slobodné matky, ktoré veľmi pozdravujem a prosím vás, ak nejakú v okolí máte, tak ju potlapkajte po pleci, lebo je to najhoršia, najťažšia práca, aká existuje, uh, tak ty musíš byť naraz aj otec, aj matka. To je jedna z z tých tisíc úloh, ktoré máš plniť. A vlastne ja som musela Damka za niečo pochváliť a potom ho hneď za to aj zhulakať. A je. vlastne ty máš takú schizofreniu rodičovskú. Tak znamená rodičovská schizofrenia. Dobrý jazlý policajt, ale v jednej osobe. Ano, ja, čiže ano. Ano, a ono potom to komiteľké. už na teba aj tak vidno, že už začneš mať také tyky v oku, začne ti byť zlé. Trastieš sa, keď vidíš to dieťa a vlastne vidíš ho stále. Ono sa lebo... tiež trasie, keď ťa ja vidí, lebo nevie teraz, že nevie, že v akej emocii ideš za ním, že ti urobil niečo zlé alebo dobré, alebo najlepšie obidvoje. Ale, Teo prišiel vlastne s tým, že nastavil to, že on je ten otec, ten prísnejší. Diktátor. Diktátor takzvaný a ja, som tá, ja môžem byť tá dobrá mama. Áno, je to veľakrát, ale ja, ja, som si akože Takže že, Aby ste si nemysleli, že som nejaký že najhorší, lebo už zase vidím, že tie komentáre už teraz mi je z toho zle. Takže nie, akože je to v pohode. E, som slušný a d e, dobrý. Áno, ale... ale tak ty máš taký výrazný hlas. Ty máš taký dvorský vibe. Takže ty, dvorský vibe. Tvorský dvorský tvorský vibe, vibe, takže ty stačí... Pávaro, že... ty Áno. Tak ma volajú. Ty stačí, že niečo iba tak akože nežne povieš a už to znie, že ľudia sú v pozore a robia veci. Áno, áno, ale... Už ako sa narodíš, za to nemôžeš. No. Čiže... No, ano, ano. Ale ja, ja, som, že ja skúšam, tak som si uvedomil, že takú vec, čo naši rodičia robievali, pamätáš si to, že a napočítam do 5 a ak to nebude hotové. akože nikdy, že keď sa napočítalo do 5, neviem teda, ako u vás to bolo, že či vás zrezali rodičia alebo čo, ale vždy, aj keď sa napočítalo, Možno, že sa iný nestihlo, napočítalo, som to, urobil rýchlo, že vlastne, že to dieťa, že sa nejak, nejak bojí. A ja som si všimol, že toto som skúsil párkrát pri Damianovi. Damian, napočítam do 5 a musí to byť... Vôbec som nemal plán, iba som si hovoril, že ty voláš, že nech to stihne, lebo akože naozaj, že neviem, že čo budem robiť. A je strana, že na tie deti to funguje proste, že to je neuveriteľné. Že nech nechápem tomu, ale proste začneš počítať a dieťa začne viac poslúchať. Lebo to je tá, tá predstavivosť, že on si predstavuje, že čo sa môže stať. Vieš, ale že nikdy, nikdy sme ho nezbyli ani nič také, vieš, nikdy ale ako, proste, že... že aj tak si to myslíš. Že... Že čo si predstavuje. No, tý... Ako mne hrozne liezlo na nervy takéto obdobie a vlastne to sú tie veci, pri ktorých sa pristihne, že konáš a hovoríš presne takisto ako tvoji rodičia a to je strašidelné. Ano. Keď hovoril, mal také obdobie, že stále hovoril, neviem na všetko. Neviem, neviem, ako sa máš. Nie. A ty neviem. si čo? Neviem, nie je odpoveď. Ano, neviem, nie je odpoveď. Ináč to je najlepšie, že, lebo že neviem je reálne odpoveď. Je to odpoveď. Je to normálne ako, že mali by sme si už konečne sa zbaviť toho, že neviem, že nie je odpoveď. Je to odpoveď normálne legitímna, lebo ano. veľa vecí nevieme. Veľa vecí nevieme. Priznajme si to, nie sme dokonali. Áno, lebo aj keď sa dospelého človeka, ja som si to teraz uvedomila, keď som sa stretla s takým známym, a on mi hovorí, že uh, ako sa máš, čo ťa teší, alebo že ako sa teraz cítiš. Ja, ja, neviem, akože aj <laughs> túto uprostredňa o sa ma pýta, že ak sa cítim, že ja neviem, to ako To je sa taký cíčim. útok inak trošku aj, hej, hej. Ale, ale milý, hej. Ale povieš si, že fakt je to normálna vec, že ani my dospelí nevieme furt, že jak nám je, čo chceme a čo ideme robiť. Ale vytočí ťa ja to a povieš presne tú vetu, že to nie je odpoveď. Áno, ale akože je veľa tých metód a dneska naozaj máme ich, našli sme článok, kde je fakt, že to extrémne veľa napísané, že aké veci robívali rodičia. Nie, niektoré sú fakt, že Fú, že... ale niektoré veci sú také, že OK, ale ako keby, že rodičia by mohli pochopiť, že už sa posúvame, že už tu je iná generácia a to je vlastne podľa toho vieš, že si dobrý rodič, že sa snažíš byť lepší rodič, ako si mal tý rodičov. A ne. napríklad, že uh, teraz to dosť vidno, keď majú malé deti, hej ľudia a proste tí rodičia chodia ku tým babetkám a presne to už ide a nedvíhaj ho, neber ho stále na ruky, sa ti naučí. Nechaj a neplače. Tá, áno, presne tieto veci a že vlastne vysvetliť to citlivo, že je to už iný príbeh, to, čo chceš ty ponúknuť tomu dieťaťu. Ja napríklad viem, že ja nechcem, čo mne robili moji rodičia, že najstrašidelnejšie príbehy o tom, že čo sa ti stane v noci, to mi hovorievali rodičia. Ako, že to bolo, ja viem, že moji rodičia sú neobyčajný prípad, ale ako... ako Tí koškári, hej, to podľa mňa to všetci mali, koškárov. Koškárov sme nemali u nás. Nemali ste koškárov. Mm. Vy ste ostali pri tom, že bociani vás donesli. No, tam, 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 tam stačilo, to je celkom pekný príbeh. Takže A nebolo, tam... že bociani vás odnesú, keď budete neposlúchať? Alebo čo ti vraveli, ako... že kto ťa zobere, keď budeš neposlúchať? Nebolo také, že pôjdeš do polepšovne. To to do svoj do polepšovne. Pôjdeš do polepšovne. <laughs> Ale keď by si mal 6 rokov, si nevedel, čo je polepšovne. Keď akože ešte menší, zapatraj, čo ti vraveli? Nič, nič mi nevraveli, akože fakt, že akože, asi nič? ma mali celkom radi, si ma chceli nechať. <laughs> Neviem, ja som bol, že vraj, <laughs> ja som bol že dobre dieťa do určitého veku, až potom už. Už potom zle. Teraz potom už ma, si išiel do polepšovne. No. <laughs> mne napríklad teda koškary, to bola klasika, koškary idú, šťaberú koškári. kto sú koškary, čo robia? No veď to bol presne problém už potom, že chodili do zriedka, to sú ľudia, čo zbierajú kože. A kože, nejaké hej, akože nejaké akože, že dieťa, že by zobrali, hej, že ste Áno, koškary. Z to úplne dám ruku do ohňa, že to určite ľudia už počuli. Aj veľa ľudí to, že koškary idú a oni mali taký amplión, či ak sa to volá to, čo kričá aj košky, vykupujeme kupujeme košky. Ježiš, áno, áno súkromný podnikateľ, no, kupuje je. staré nábytky. Ej, košky a, cez dieťa. a, deti. A potom už sa, že dobre, že koškarov je malo, tak smetiari boli, že aj smetiari ťa zoberú. Vlastne furt ty to dieťa žiješ tom, že ťa niekto zobere od niekých. A v noci mi hovorili, že v noci príde taký ujo a že ma ukradne a že na, na orgány ma predá. Mm -hmm. To tak bolo vidieš. dosť zlé. To je iné, <laughs> akože, akože povedať to nejakého 5 dieťa, je celkom akože... Akože oveľa lepšia varianta bola varianta s ujom, ktorý mi ponúkne cukrik a zoberie ma pred, že skôr by som si s tým cukrikom toho uja. Aj cukrik akože nie je zlý, no že už... Vieš, a potom už som si aj tak povedala, že aj cukrik, aj ma zoberie preč, že vôbec to není taký zlý Je to win-win situácia. <laughs> čo, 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 čo sme našli? Tú, tú. Zákazy. zákazy. A ja mám stále oficiálny zákaz spievať v tejto relácii, ale neakceptujem ho. Pokiaľ bývaš pod mojou strechou, tak ano, budeš ho To som počula už z Rady Express, pokiaľ si pod našou strechou, ale nesrandujem. Uh, každopádne, zákazy sú presne to, čo sa deje, keď chcete, aby to dieťa urobilo to, čo nechcete. Hej, akože, no akože treba ten zákaz s nejakou vyhrážkou podľa mňa dať a vtedy podľa mňa to dieťa neurobí, ale že... Podľa mňa nie, práve, že... Podľa je... mňa vôbec, lebo zákaz však aj túto, čo si ty našiel, táto psychologička tu hovorí, že vlastne zákaz to ťa ponúka, lebo to oni, tie deti, oni nemajú púd seba zachovy. On to proste chce vyskúšať, vieš. Hej, to dneska si mi ukázala to video, že aké je to mať chlapca. Áno, všade padá. Akože reálne, ja som, že ja myslím, že mužov je menej na svete, nie? Ako, Áno, to... bude Ja to. sa nečudujem, akože vôbec, čo som videl to video, akože e? je to celkom pochopiteľné, že vlastne, áno. Dospadajú spadajú mali malí chlapci a to ženy, čo máte chlapcovi, viete, že je to niekedy bojov život, taký survivor domáci. Áno, áno. Čo by to bolo za detstvo, keby na mňa nepadla chladnička, vieš? Ano, že... a dievčatka také pekné v tých šatičkách, ona si ide idem kresliť. si kresliť 6 hodín v kuse a, týle, to je, a potom... Ale samozrejme, každé dieťa je iné, ale byť dieťaťom je veľmi nebezpečné niekedy. My sme našli niekoľko situácií, ktoré kedysi museli dodržiavať ľudia, takže si trošku spomíname. Sú to príbehy ľudí a je to že masaker, takže ja by som Poď rovno do toho. Mal som zakázané bez maminho zvolenia načať akúkoľvek novú potravinu. <laughs> Ak nebolo v chladničke otvorené mlieko, musel som jej zavolať a spýtať sa, či môžem otvoriť ďalšie, hoci bolo rovno tam. Ak nezdvihla telefón, musel som počkať, kým Á, sa vráti domov. To je sila, to úplne, to počka, poznám to úplne. Ja som mala zase také, že uh, bolo kontrolované jedenie, že napríklad bola treska, asi nemohol celú tresku zjesť iba do polovičky. Komu si mal nechať koškárom? koškárom? Vykupné. <laughs> <laughs> Nesmel som predieť. Za každý prd ma ako trest čakal dvojhodinový pobyt vonku bez ohľadu na to, aké bolo počasie. Raz som takto v tresku cej zime upadol do bezvedomia a skončil v nemocnici. Uú, mal som 8 lekári, okamžite zalarmovali sociálku. Zvyšok detstva som strávil u starých rodičov. Nie! Ty voleš, ak to dámkovi celé detstvo strávilo na, <laughs> na balkóne. V nemocnici. Však ako že, ale to, ty vole, však, ale je to, to aj... sa hovorí, že to sú on dve, dva typy rodín. Tá, v ktorej sa to robí slobodne a tá, v ktorej akože presne sa dejú tieto veci, že ideš na dve hodiny vonku. Akože je, že... Ako, že je to, že napríklad ty si z tej rodiny, kde sa to riešilo asi slobodnejšie, u nás to bolo dosť také ako tabu, ale ja som tak úplne v strede, lebo však je to akože fyziologická vec, jasné, že sa máš nejako slušne pri tom zastrávať. Ja to ale... si mám nechať bok odvaliť, že, ale, jak to ja, hovoria. Aj to je zastavaša, čo ste došli po rieke. <laughs> ale... Nie, podľa mňa akože neexistuje spoločnosť, kde prdy nie sú smiešne. Ja no. viem, že akože možno, že uh, to nie je úplne vhodné, že to počúvate o 12.00 na obed, ale Aj. ako je to veľakrát zakraniť situáciu. Podľa mňa to spoločnosť existuje a volá sa to, že radiové vysielanie. Hej, hej, hej. Nie, podľa mňa ono, je, vždy každý si zasmeje, že... No... Uh, Nikdy mi to nikto otvorene nepovedal, no mala som prakticky zakázané mať zlú náladu. Na strednej mi diagnostikovali ťažkú depresiu. Namiesto toho, aby, to mama, aby no, tá mama bola pre mňa, mi vykričala, aká som nevydačná a povedala, že ak sa okamžite nespamätám, už ma nebude ľúbiť. Slzy boli u nás doma nepripustné. Fú. Ináč, aby sme dali, toto nie sú príbehy zo Slovenska. Hej, samozrejme, ako tú depresiu na Slovensku nemáme. To, čiže, je... no. Tu si každý váži, čo má a nikto tu nepláče. Je, je to veľmi zaujímavé. Ako... Ináč, ale toto je tiež taký príbeh, že to sa často presuniem, že damkovi poviem, že, že a vážiš si to, vážiš si to, lebo váž si to. Ty si to vôbec nevážiš. Ale čo to znamená? Čo to, to si znamená nevážiš. tiež? No to beré... som si tak, čo to znamená? Ja si to, že vlastne tie deti to berú ako samozrejmosť, lebo vlastne toto je život, do ktorého prišli. On nemá to s čím porovnať s iným životom. Možno keby sme ho zastrelili na dve hodiny na ten balkón. že by si to... A vážiš si teraz strechu? Áno, vážiš si strechu a všetko... Dobre, nič, už ma napadli hrozne veľa ďalších vecí, čo vieš odobrať, aby si ich vážil. Moja mama trpela paranojou a naozaj žila v tom, že ma chcú všetci uniesť. Z duše neznašala nášho poštára. Keď som mala asi 3 alebo 4, povedala mi, že je nelegálne vychádzať z domu, keď poštár doručuje poštu. <laughs> Každý deň o 11.15 som teda zo strachom utekala do svojej izby a schovávala sa pod postel, až kým neodišiel. Mami, asi veľa filmov pozerala. Mm. A bude to mať ťažké, tá cera s tými kuriérmi teraz, vieš. K... Nikdy si nepreberie <rý> Dobrý deň, kuriéra. som tu, som tu dole. No a? <rý> Nechajte to pred dverami. Dobre, že hovoríte, že ste tu. Môžem, že takú krabičku, vieš, aby to do nej dal a vlastne tak si to zober. Akože zaujímavé. Toto je, eh, môj otec bol posadnutý absurdnými pravidlami, ktoré sa týkali hádam všetkého. Pri večeri som musel z taniera najprv zjesť zelené fazulky a potom pokračovať v jedení v smere hodinových ručičiek. Ak som si náhodou eh, nabral zo zlej strany taniera, chytil ho celý, ako bol a šmaril ho o stenu. No tak to už sú, ale toto sú brutálne ja si myslím, že otec príbe. bol vo Vietname. Otec, minimálne, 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 ak nebol, že v každej vojne, ktorá hey, sa vieš, kedy to také, diala... vieš, proste, vy ste nikdy nezažili Vietnam, tak vám ho urobím doma. Hey, hey, urobím vám ho doma. <laughs> Raz som dostal domáce väzenie na dva mesiace, lebo som kvôli pokazenému autobusu meškal domov zo školy. U tieto meškačky, to si pamätáš, to proste bolo, že o 6. si doma. A keď som že 5 minút meškala, z toho bola kauza. Zišla sa rodina. Hodinky, Urada, či ukazujú starejšie. správne. Ukazujú. Ja som raz vieš, čo urobila. Hroznú vec. Stavím sa, že si pretočila hodiny. Áno. Ja čila ok. som hodiny. A potom celá rodina úplne meškala všade, ty vole, dva týždne, kým na to prišli. Nie, ja som to akože večer spravila naspäť, ale keď som akože sa vypýtala vonku, že idem, tak uh, starky spal, to už tí starší ľudia, že oni už tak zaspia kdekoľvek a nad ním boli hodiny. Takže som sa veľmi opatrne, to bola James Bond tá akcia normálne, Nie, tak ninja. vedľa neho dostúpiť na tú pohovku, aby sa nepoholo moc to polstrovanie a nejak to s ním nepohlo a pretočila som ich o hodinu. A nemohla, Nikto nič. a nemohla si povedať napríklad to, že ty už si dávno doma len oni spia, spali? Nie, lebo oni sa pozrú na hodiny. Však dobrá, ty povieš, že ja už tu sedím hodinu a ty spíš. Chimoka, dalo to sa, sa to zachrániť? Dalo sa to možno aj ináč, ale toto mi prišla oveľa lepšia varianta. že A máš aj príbeh. Máš mám príbeh, príbeh vidíš. No, uh, mala som príznivý zákaz používať v Red The Sims akékoľvek či, čity na peniaze, lebo takto skutočný svet nefunguje. Keď som hrala, naši uh, vždy prišli z času na čas kontrolovať, koľko má moja rodina peniazy. Raz som im na čierno prihodila 50 tisíc, mama si to všimla, ja som dostala za racha a do Sims som už viac nevidela. Aby sme vysvetli, The Sims je hra v podstate, kde Simuluje si vytvárate. život. Áno, áno. Mám 27 rokov a dodnes som nepochopil, čo mám mať podľa našich doma na nohách. Som bosý, Kris, ste zbláznil, si sa veď ochorieš. Mám ponožky? Nebehaj tu len v ponožkách, predieravia sa, dám si papuče. Nebehaj tu, v papučiach vydávajú blbé zvuky, akékoľvek rady sú vytané. Tak toto je akože silné. Lebo toto máme aj my tam. Ja nedoma, akože je. tam je riešenie, nemaj nohy. Aha, ale by... nie je potom náhodou tak, že by bol na vozíku. A že robíš tu šmuhy. Robíš tu Každá vlastne možnosť, kedy sa dotýkaš niečoho okolo teba je zla. Nauč sa lietať. Nauč sa lietať. Jediné riešenie. Hneď to máme. To boli rodičia, ktorí chceli pre svojho syna niečo viac. Áno, áno, Spider-mana chceli si ho. <laughs> po dovršení 9 rokov som dostal zákaz pozerať kreslené rozprávky. Vraj som bol už na ne príliš starý. Doteraz za toto roznutie svojho otca tak trochu nenávidím. Oh. To je aké zlé, kamu zakazuje rozprávky. No, ale toto Boha. je podľa mňa celý príbeh toho, že ako vychovame deti, že ty, o tebe sme to už hovorili, že ako keby ty si si dlho zvykal, dajme tomu aj vyše roka, že to dieťa nie je dospelé. Pochopiť to, že dieťa vlastne, že nie je dospelý človek. Áno, e... že oni proste to majú úplne inak ešte v tej hlave naskladané, oni tam nemajú tie všetky koliečka na kope, ako že sú super tie deti, ale proste sú to deti, nie sú to dospelí ani od dovršenia 9 rokov. To je toto. Ináč, vieš čo, ináč, keď sme tak pravili, že teraz, že rodičia sú lepší a lepší, hej, že z generácie na generáciu, že ty vole, jak zlí museli byť prví rodičia. <laughs> <laughs> Oni podľa mňa stratili tie deti. Hej, že máme deti, o, však dobre, už som ich porodil a ah, jak, no. ona, jak srnky, nie, že on je po chvíľke začne chodiť, tak už sa nech sa stará o seba. Ako že Alebo care. ešte boli možno ako kukučky, vieš, že zaniesli to do <laughs> Váš <je>. problém. <laughs> no. Čiže akože naozaj prví rodičia mohli byť úplne najhorší rodičia. A dobre, a teda posledné. Naši boli celkom uh, príšerní rodičia, ich najbizarnejšie pravidlo sa však týkalo kýchania. So sestrou sme mali zakázané kýchnuť si viackrát po sebe. Jedno kýchnutie v poriadku. Ďalšie kýchnutie o niekoľko minút neskôr, žiaden problém. Ale dve kýchnutia po sebe, to už bol oheň na streche a vždy sme mali poriadný uh, poriadny výplak žalúdka. Vraje to nehygienické. Akože popieranie nejakých fyziologických potrieb, Ináč akože hey, že... reálne, reálne, je skutočnosť to, že keď zadržiavaš kýchnutie alebo chceš kýchnuť s otvorenými očami, môžeš umrieť. Reálne môžeš zomrieť, čiže akože... Je to, je to, nebezpečné a ja neviem si, akože ja si to viem ako matka predstaviť, že napríklad ja budem Damiana zadržiavať, keď mu začnú raz fúzy. Že mu poviem a neprajem si, Moje, aby ti v... fúzy. Alebo fúzi. aby si mal nejaké výráčky tu a pripomínal mi dospelého človeka. <laughs> <laughs> Takže toto viem si predstaviť, že ja zakážem u nás doma. Si pripravený? Ano. A to už sa bude aj teba týka, ten zákaz. Dobre. Poslucháč, čo nám naposieláš? No. <laughs> predtým si lepšie povedal, povedal si poslucháče, ďalej do Áno, poslucháče, ďalej do skáče. Si taký hviezdoslav, vieš, že pridávaš písmenka a zrazu z toho vznikajú nežak, verše. Jak si uľahčoval roz, uh, robotu hviezdoslav? A však ale dobre písal. Dobre, akože nie, samozrejme, nechcem si z neho robiť srandu, samozrejme viem, že e, nemôže sa to na Slovensku, takže nie, vážim si ho veľmi, však dokonca som sa narodil v tom meste, ako... Kvôli nemu si sa tam Áno, narodil. Čiže naozaj kvôli ľudia... Nemu. Treba to povedať, že kvôli nemu sa tam tvoji rodičia presťahovali, aby tam si sa mohol narodiť. Áno. Takže, pýtali sme sa vás na sociálnej sieti, čo robíte vo výchove detí inak ako vaši rodičia a ktoré metódy, príkazy alebo poučenia by ste vynechali. Ale je to veľmi podobná anketa, ako sme mali pred chvíľočkou, ale ja si myslím, že tieto príbehy Nie, už je... nikdy ľudí neumrzia. A tuto máme slovenské reálie. Idú slovenské reálie. Neznášal som vetu, kým to nedoješ, od stola neodídeš. Keď niečo mojim deťom nechutí, ne, nenútime ich to zjesť za každú cenu, ak by si k tomu nevytvoril doživotnú averziu. Ja mám takú napríklad špenátu, ktorú ma nuti, ktorý ma nutili jesť a doteraz ho nechcem ani vidieť. Mm. Ináč to je pravda. Koľko Ale to boli také tie veci, špenát je zdravý, veľa železa, mlieko mm. je vápnik, mrkva no, budeš my lepšie my. vidieť. Oližovať bicykel radšej zhrdzavený. Už som ti hovoril, že čo? Že kvôli železu, vieš. Ja špenát som mal práve že rád, lebo ja som mal rád rozprávku Pepek Námorník. <laughs> Doteraz, že milujem špenát. No ja sa teším, keď je zelený štvrtok, lebo dám ah. si š... No len, že dneska si asi uvarím špenát. A ja nemám rada špenát. Lebo a presne toto mi ostalo zo škôlke. My sme v škôlke tam dílovali na stole, že k komu doje čo. Hej, ale v škôlke ale neboli ako, že vieš, ten špenát si predstav, keď si spravíš doma taký pekný zelený a v škôlke bol to oh, <laughs> bože mne, Akože tiež mám, mám tri jedlá, ktoré že nenávidím od škôlky. Presne mali sme takú učiteľku, ktorá podľa mňa, že praxovala v Ilave a potom išla do škôlky ku nám robiť. A tam to bolo strašné. Akože paradajkové omáčky, gúlky mesové, plne papriky a špenátová polievka, tam som úplne, že nie, tam som naspäť v tej škôlke, kde sedím na tom lege, legu <lýdňujem> v strede miestnosti a snažím sa, sa s niekým rozprávať. Hej, a nie je to. A <lýdňujem> vieš, ale napríklad ja mám taký zažitok, že mňa je mami naraz, že som ako, už ako študent, som prišiel domov a že ona vždy na obed mi niečo na privítanie pripravila a že a raz to prišlo, že máme vyprážaný karfiol a že pre, že prečo? A že však to je tvoje obľúbené jedlo. A vtedy normálne, že... Moja mama ma vôbec nepozná. No že vypražaný karfiol, akože teraz už to zjem, ale kedy si to bolo, že pre mňa, že najzbytočnejšie jedlo vo vesmíre. Ja to mám strašne rada. Ale akže teraz už som s tým ok, dokonca už aj brokolicu som nemala rada, teraz mám rád brokolicu len tak do ručky a idem. Um, Čiže naozaj... Na budúce, keď ti mama urobí vypražaný karfiol, keď sa tam vrátiš ako študent opäť, tak mi ho donies. Dobre. Mária píše, vynechala som to, že im nestojím každú minútu za zadkom, nepomáham, kým to nie je naozaj potrebné a komunikujem s nimi bez kriku a hysterie, ak urobia niečo, čo nie je úplne ok. Dokážu si vďaka tomu poradiť v každej situácii a hovoria mi všetko. Milujem. Maria. Mária. Mária. A ne, Mária. Dúfam, že to nie. Mária. nie, milujem ťa, Mária, lebo ja akože idem presne tuto a niekto povie, že to je akože nejaká lenivá matka, alebo, alebo neviem, že mne to nepríde ok, že vlastne tie deti dnes sú vychované tak, že nevedia si sami poradiť s konkrétnou situáciou, že už potom, keď si ten helikopterový rodič sa to volá ináč, vieš o tom? Hej. Helikopterový, no? Helikopter Že všetko vánik. im akože dávaš, strážiš a toto a tak podávaš. Tak sú takí premotivovaní rodičia, ale akože tiež, tiež, si myslím, akože sú to iba naše názory, hej, vychovajte si to, ak chcete. Uh... ale mali by ste si ich zobrať. Nie, ale nie, nie, robte si, čo chcete. Fakt, uh, váš problém a jeho traumy. Pod Takže nejako... ja si myslím, že treba tie deti nechať nejaké samostatnosti, určite. Tak ako Štefan. Učím ich tolerancii a akceptovaniu iných bez predsudkov. To mi v detstve chýbalo. To mm. je veľká pravda, Štefan. Ja som z dediny, takže... Tam predsudky. Áno, tam si iba vyšiel na ulicu, to bolo ako teraz, keď pozriem nejaké historické seriály. Shame, shame. A, historické scéna, seriály, kde si akože ženy prídu hľadať manžela na nejaké na kráľovské nádvorie, tak to bolo, že u nás dedine si vyšiel z bránky a presne už si bol nalepený s tou tieto a už išiel niekto okolo. Si všetko vedel. Zuzana, z detstva si pamätám, ako môjmu bratovi hovorili, že nesmie plakať, že je predsa chlapec a ty musia byť silný a nebyť ako babička osoby, čo rumazgajú. Ja mám syna, chcem z neho vychovať citlivého, empatického človeka, ktorý sa nebojí dať na jeho emócie. Takže u nás určite nebude počuť, vecu, nebude počuť vetu, chlapci neplačú. Veľmi pekné. K tomu by som len povedal, ale mal by si pozrieť jeden polský film, Chlopaky neplača. <laughs> Nie, nepláči, ten je výborný, akože je to komédia, ale akože dobre, pračíste, že ľudia, no, že moderné vý, prístupy. Áno, rodičia sú lepší, vidíš. Aj Cilka píše, človek si povie, že nebude nikdy ako jeho rodičia, snaží sa vychovávať inač, ale v konečnom dôsledku zistí, že aj tak je to v podstate rovnaké, ako keď vychovávali jeho. Akože podľa mňa nám, ako sme aj spomínali, vypadnú nejaké vety, ako to robili naši rodičia, lebo to sú tak strašne hlboko za zákonované. Ani nevieš, že to začneš vyťahovať. Nevieš, to len a sa zrazu tam... počuješ v tej chvíli, ako na ňo nejak tak vykrikne, že ja som s tebou husi nepásla. Áno. Ja ti ukážem po kostole vyzdať. <laughs> Ilka, moja mama zostala prekvapená, keď som cere už ako jednoročnej začala umývať prvé zuby. Mne vraj začali umývať zuby, až keď som išla do školy, že o mliečné zuby sa kedysi takmer vôbec nestaralo. Tak to je veľká zmena. Wow, to je ináč, no, to je ak, veľká že, pravda. Z, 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 zubári ako hovoria, že mliečné zuby tiež sa treba Áno, treba sa stále to, akože tie mliečné Vie to zuby. A smrdieť. Áno, tie mliečné zuby v podstate to vás stojí takisto peniazy, ako trvalé prvé roky. Ano. Takže on, ale pamätám si, že mala som všetký spolužiak, čo on také tie čierne kusky mali v ústach. Asi tiež umývali až od školy. Mali tam klavír. <laughs> Janka. Mne rodičia zakazovali pri jedle čítať knihu. Ja zakazujem deťom pri jedle pozrieť rozprávky na tablete. Takže v podstate ten istý zákaz len trochu upravený do dnešnej podoby. Ale, ako... akože, ale to rozumiem, lebo presne, že keď dieťa akože nevie ešte podľa mňa dieťa, dve veci naraz robiť. Hej, že my, my vieme, že napríklad telku pozeráš a naješ sa, ale dieťa proste jemu vypne, buď iba jedno alebo druhé sa sústrediť, alebo potom vlastne sa so zakýcka celé. Čiže podľa mňa, že akože toto je Celkom logické. My, my, akože my to máme tak, že my sa snažíme to jedlo smerovať ako nejakú spoločnú aktivitu. Aj včera teda ty si bol na výstupení. Niektoré výstupenie. rodiny chodia na prechádzky, my, na my, my sa ideme na My jeme, ale spolu zase. Včera si bol na vystúpení my sme robili si také jedlo, čo väčšinou jedávame spolu, mali sme cuketové placky a mi dával prestiera nehovoríš, že... Hm a dnes sme len dvaja. <laughs> <laughs> že ako keby super návyk sa mu vytvoril vlastne na to, že večer ja spolu. Jo, spoločné denie je super vec, to mám rád. Monika píše, nás bratom v detstve strašili, že ak nebudeme poslúchať, tak nás dajú smetiarom. Aha, vidíš? A ty nás odvezú preč. Doteraz mám z toho trámu a preto svoje dieťa nikdy nebudem takto strašiť. Áno, Monika, hovoríš mi z duše, presne sme to aj dnes Ale spominali. si predstav, že tomu dieťaťu, že že, že, že fakt reálne, že pani smetiari, tu máme moje dieťa. A oni, tu sa že... tiež robieva. Alebo v obchode vidíš nejakú nesympatickú dieťu. Tu... áno. A tento no. ujo, pozri sa, a tento ujo pôjde s ním a že ale ja nechcem vaše dieťa, <laughs> daj mi pokoj. Akože ja nechcem som... hrať túto hru s tebou. A mne sa to raz stalo. Už sa ti to stalo niekedy? Mm. Mne sa to stalo. A dosť tak nedávno, to bolo asi pol roka dozadu, že bola som v obchode a tá matka si ma vybrala. A vedela som, že som to ja. Že som tá to vyvolená, som. že musím teraz proste nejako zasiahnuť, ja ona... No, pozri, táto teta ťa zoberie. Ideš s tou A dieťa už presne, už si videl, jak tie traumy tam naskakujú, že v 35, ke si na mňa spomenie pri prvom bosku, že ale tá teta si ma chcela zobrať. A keby a... si povedal, že dobre, poď so mnou, urobím ti pekný život, <laughs> ona je tu, máš nej izbu nachystanú. Ale to je poď, vtedy na teba taký tlak vyvinutý. Si predstav, že by si ale to proti tomu rodičovi, že som so mnou, akože mám veľa, veľa ako akože čo ti chýba v živote, poď, neboj sa všetko ti Poď, dám. mám veľa peňazí. a jedla, poď so mnou. <laughs> ale nie, ja som, akože hrala som tú hru. A dneska už by som to asi neurobila. Čo si povedal, že no, pôjdeš so mnou? Áno. A som sa tak zamračala. No, ja si ťa vezmem do svoje chalúbky no, na stračej možke. Dobre, Ale, tak no, to bolo. Áno, áno, áno. Už to neurobím. Prosím vás, neuslovujte ma s týmto. <laughs> Išlínko na záver. Myšlienka na záver. Si dal svoj dvorský vibe, ktorý teda ano, dneska ano. sme konečne pomenovali. O, je to tým, že ťa doniesol bocian na orave, podľa mňa je všetky tieto veci, ak tý, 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 bocian si, Karol. Bocian Karol, si letel tým vzduchom, tak ti nahnalo ten studený vzduch, ano. ale je ty to si to premenil poriadku. na tento výhlas. že ešte koľko chceš to opisovať to? Reálne dnešná 6-hodinová epizóda, lebo si mu ukázal holú vetu. Dobre, dobre, nevadí. Ideme na to. Myšlienka na záver, opäť súčasť a vzťahy SRO. My povieme myšlienku, vy si ju dáte vytetovať a my vám za to ponúkneme úžasný dar, ktorý dnes, Teodor. Detská knižka Leporelo. Leporelo. Dvojstranové. Dvojstranové Leporelo. Áno. To je to, z ktorého si sa ty učieval? Áno, a doteraz, a doteraz naozaj som nabral veľa doteraz, skúseností. Doteraz, keď otvoríš to leporelo, on hodiny vie pri tom sedieť. pri tých dvoch stránkach je to obsažné leporelo. Máš myšlienku? Ja Áno. mám takú, mám takú jemnú, hej, prvú, Poď. tak dám. Že. Keď máš deti ako smetí, je normálne, že občas šibetí. ja, ja že facka letí. Ah! <laughs> A nie, ale nie, To nie je normálne. No. Keď chceš deti dobre vychovať, mal by si sa vám ako tvoji rodičia vyvarovať. <laughs> je, že ako svoji rodičia zachovať. Mne, mne hrozne baví ešte takéto, že deti nemajú púd seba záchovy. A teraz ty? <laughs> Čo? Zarimuj. môj. Pod uh, seba zachoví, preto ich uh, daj, keď prdnú si, do úschovy. <laughs> <laughs> <Dovor. laughs> Ideálne na balkona na dve hodiny. Áno, áno. Uh, priatelia, ďakujeme vám, že ste nás opäť počúvali, toto boli vzťahy SRO a nezabudnite, my sa vždy veľmi radi pohádame za vás a tak to bolo aj dnes. Bol tu Joe Trendy a moje meno je Simone. Áno.